Perníkový hrnčekový koláč top recept. Vynikajúci tradičný koláčik od babičky. Vláčny i šťavnatý, ale jemný ako pavučinka. Úžasný na všedný deň, dokonalý na oslavu. Alebo posedenie s priateľmi. Garantujem vám, že ho budete piecť znova a znova. Tak si ho poďme spolu pripraviť. Tu je postup. Do misky na šľahanie pridáme 3 vajcia a 1 hrnček cukru. Postupne to vyšľaháme až do peny. Následne pridáme 3 polievkové lyžice džemu podľa obľuby. Môžeme zvoliť marhuľový, jahodový alebo slivkový. Džem dodá voňavému perníku úžasnú vláčnosť. A znova túto zmes zamiešame. V ďalšej mise zmiešame všetky suché ingrediencie. Hladkú múku, kakao, škoricu, kypriaci prášok do perníka a sódu bikarbónu. Dobre túto zmes premiešame. Potom túto zmes postupne na viackrát vmiešame do hlavnej nádoby. Následne prišľaháme k cestu postupne vlažné mlieko, ktoré striedame so suchou zmesou. Na záver pridáme 1 hrnček oleja. Pripravíme si plech veľkosti približne 30x40. Vystelieme papierom na pečenie alebo vymastíme tukom a vysypeme múkou. Perníkové cesto vylejeme na plech. Perníkový koláč pečieme pri teplote 175 stupňov Celzia približne 25 minút podľa potreby. Hotový upečený a ešte teplý perníkový koláč vyberieme z rúry a potrieme ho obľúbeným džemom a necháme vychladnúť. Pripravíme si polevu ganáš. V miske si na kocky rozdelíme kvalitnú čokoládu, minimálne 52%. Šľahačkovú smotanu necháme zovrieť. Potom kocky čokolády zalejeme touto smotanou. Dôkladne vymiešame, až je čokoláda rozpustená. Keď je poleva ganáš hotová, následne ňou perníkový koláč polejeme. Keď poleva stuhne, koláč ešte posypeme strúhaným kokosom. A úžasný hrnčekový perníkový koláč je hotový. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám perníkový koláč podaril. Všetky moje recepty sú aj na mojej web stránke. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber na kanál na ďalšie recepty. Budem rada. Dobrú chuť vám želám.